Dobrý deň. Tu je tým ESWC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie a najzaujímavejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti ESWC za uplynulé týždne. V tomto vydaní uvidíte propagácia projektu strunovej technológie v Indii, akcia pre partnerov na počesť životného jubilea Anatolija Junického. UST navštívila delegácia z Ruskej technickej univerzity. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. UST Incorporated pokračuje v štúdiu problémov používania technológie UST v rôznych regiónoch. Spolupráca medzi UST Incorporated a Indiou ostáva jednou z prioritných úloh. Boli podpísané dve zmluvy o implementácii dopravno-infraštruktúrnych komplexov UST. V rámci akcie k jubileu Anatolija Junického sme spojili dva kľúčové projekty, na rozvoj ktorých pán Anatolij vynakladá všetko svoje úsilie. Teraz môžete súčasne podporiť rozvoj projektov UST a Jutera. Zaregistrujte si loty Jutera v rámci akcie UNI 75 a získajte bonusové podiely v projekte UST. Mediálne centrum UST Incorporated zverejnilo výsledky stretnutia s vedením Sibírskej štátnej priemyselnej univerzity. Rektor univerzity Alexej Jurjev a prorektor pre vedecké a inovačné aktivity Sergej Konovalov dostali úplné informácie o špecifikách práce spoločnosti, ako aj o činnosti konštrukčných kancelárií. Pripomeňme, že medzi UST Incorporated a univerzitou bola podpísaná zmluva o spolupráci vo vedeckej a vzdelávacej sfére. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.